Milan Rastislav Štefánik, osobnosť slovenských, ale rovnako aj svetových dejín. Narodil sa v Košariskách, ale my si viac pripomíname deň jeho tragického úmrtia, keďže nešťastne zahynul 4. mája roku 1919. Tu sa nachádzame v Prahe, na mieste, kde je socha Milana Rastislava Štefánika. Vnímame ho, že bol človekom, ktorý sa venoval hviezdám, ktorý prešiel nielen za hranice Slovenska, ale dá sa povedať aj za hranice tejto zemegule a skúmal vesmír. Nestačila mu Praha, dostal sa do Paríža, skúmal zatmenia slnka a s hodou istých aj trošku šťastných náhod sa posunul do pozície diplomata pre Francúzsko a asi v tomto čase ho zastihla Prvá svetová vojna a napriek tomu, že to bol človek, ktorý mal všetky predpoklady na modrú knižku, do armády vstúpil dobrovoľne, dokonca ešte začiat z Rakúska-Uhorska ho ani neodviedli na povinnú vojenskú službu. Ako vedec a priekopník vojenskej meteorológie mal všetky predpoklady na to, aby sa držal ďaleko za červenou čiarou. Práve že naopak žiadal sa preveliť na srbský front, úplne do toho ohňa tej vojny, kde vykonával niekoľko odvážnych letov. Tam bol ranený a cez Albánsko transportovaný do Talianska. A keď sa v nemocnici prebudil, tak prvé slová tam ho zachránila istá členka talianskej aristokracie, tak spýtala sa ho, ako vám môžem ešte pomôcť, tak jeho prvé slova bola, že pomôžte mi zachrániť môj vlast. To by mal taký odkaz pre nás, že všetko, čo robíme, aby sme sa snažili zachrániť našu vlast. Čo vnímajú na prvom mieste, nie že bol astronóm, aj keď sme tu vlastne pri hvezdárni, ale to, že bol spoluzakladateľom Československej republiky v roku 1918. Avšak ten jeho presah naozaj bol svetový aj v tom, že pomáhal cez Československé légie, aby sa ten červený totalitný režim nepresunul do Európy. Toto je práve ten paradox, že československé legionári malo sa udržuje na Slovensku povedomie o nich. Predovšetkým v tej ruskej časti ich bolo strašne veľa a síce bola ich drvivá väčšina Čechov, boli tam aj Slováci, napríklad Jozef Gregor Tajovský, ktorý tiež o tom písal, tak bola to jediná svetová armáda, ktorá bojovala proti Červenej armáde v dobe jej vzniku. Takže zvyknem hovoriť, kto uctieva Červenú armádu, zároveň šľapie po československých legiách a po suverenite Slovenska. K Štefánikovi by som ešte rád povedal, že on bol naozaj občanom európskym. Taká perlička, jeho blízka spolupracovníčka v Paríži bola ženská aktivistka, feministka Louise Weiss, ktorá pomohla tomu Československu tým, že dostala československú otázku na prvé stránky mienkotvorných denníkov v Paríži. A táto istá Louise Weiss v 70. rokoch otvárala ako najstaršia a prvá zároveň europoslankyňa Európsky parlament. Povedal tú vetu, že prebijem sa, alebo sa chcem prebiť. Zároveň by som zdôraznil, že netreba v tom hľadať žiaden machiavelizmus, pretože aj on si vedel stanoviť nejaké hranice. Keď historici študujú rôzne jeho korešpondencie, napríklad s jeho prvými láskami rôznymi, mal ich viacej, tak tam sa práve že odvoláva na také tie čisté ideály. Bol to človek, ktorý všade, kde prišiel, mal úžasnú charizmu, dokázal osloviť ľudí od tých úplne najmenších až po členov najvyššej aristokracie sveta. Tá túžba, ktorá v ňom bola, niečo z malej dedinky, ísť ďalej do sveta, potom vlastne ísť do Európy, dokonca vlastne vybudovať niečo na zelenej lúke, tak môžeme nazvať Československú republiku, aby vlastne pozdvihol aj to svoje slovenské národné. A si myslím, že to isté aj v rámci Európy môžeme aj my dnes, že stále záleží na nás, čo chceme dať nielen Slovensku, stredoeurópskemu priestoru, ale rovnako aj Európe. A práve to štefánikovské prebijem sa, alebo sa prebiť chcem, tak si myslím, že aj my môžeme šíriť tie dôležité myšlienky a hodnoty ďalej do Európy a do sveta. A v tom aspoň aj ja vidím trošku aj poslanie Slovenska vo svete a aj také opretie sa o odkaz Milana Rastislava Štefánika, ktorý to dokázal.